Tak Európska komisia má dnes dobrú správu pre Slovensko. Dnes presne o 12. Európska komisia schválila prvú žiadosť o platbu Slovenskej republiky v rámci plánu obnovy. Je to okolo, v hodnote okolo 458 miliónov eur. A to teda znamená, že celý ten začiatok implementácie plánu obnovy je hodnotený Európskou komisiou ako úspešný. 14 míľnikov, 14 veľkých reforiem sa podarilo. Slovenská republika predložila pred 2 mesiacmi žiadosť o platbu a táto bola dnešným dňom pozitívne hodnotená. Takže už Európska komisia píše a vypisuje šek, ktorý bude postupne na Slovensko posielať. Pre Slovensko je to dnes významný deň. Dostali sme schválenie prvej žiadosti o platbu. Slovensko v podstate len vďaka dobrej spolupráci medzi nami ako koordinačnou jednotkou a jednotlivými rezortami naozaj v podstate je regionálnym lídrom v rámci plánu obnovy. Boli sme jedna z prvých krajín, ktorá si podala plán obnovy, mala ho schválený, nastavila implementáciu, podala si prvú žiadosť o platbu a teraz v podstate dostala pozitívne vyjadrenie komisie. Nebolo by to možné, keby sme nemali výbornú spoluprácu s týmito rezortami, ktorým vlastne takto chcem poďakovať. Neostávame, alebo teda nespíme na bavrínoch, pracujeme už momentálne na druhej žiadosti o platbu, kde 9 zo 16 milníkov cieľov máme splnených. Zároveň rozbiehame aj výzvy, aby občania cez výzvy vedeli pocítiť benefity plánu obnovy priamo na svoje kože. A možno ešte treba povedať, že Slovensko je takým aj regionálnym lídrom, ale aj európskym lídrom, lebo ho sa zaradilo do prvej šestice krajín, ktorým Európska komisia dala pozitívne hodnotenie. Takže to je ešte dvojnásobná gratulácia, taký bonus k tomu celému.